Napríklad. Ahojte ľudia, dneska sme tu zasa. Rooms a Doors a Patrika to veľmi baví, tak neviem koľko tu bude. Napíšte si, či vás to ešte stále baví, lebo ja to zbytočne budem točiť, keď vás to baví. Keď vás to nebaví. Ale Patrika to stále baví, takže môžeme ísť na to. Skončili sme? A150. A150, tak môžeme ísť na to. Dobre. Ja nič nevidím. Je tu tma. Ja nič nevidím. Aha, tu je Paťo, okej. Tak ideme. No ja sa celkom bojím, pretože je tu jedna entita, to je taká rýchla, že má jumpscare, lol. Ďalšia entita je asi A170. Okej. Keď príde toto... Pre istotu? Ja nič nevidím. Ja už vidím. Let's go, ide prvá entita. A60. Okej, double. To čo bolo? Ja neviem. Si to videl? Áno. Nech vráca. Vráť sa späť, nie? Zas! No počuješ to dačo? Ne, môžeme ísť, poď. Počkaj. Sigma. Dobre, takže prežili sme prvú entitu, takže paráda. A Patrik je veľmi happy a ja budem mu robiť na schvály a budem sa snažiť umieť, aby sa nás zlostil. Nie, čo si. Ne, ľudvíkovia, nebojte sa. A ináč, ďakujem za 11 odoberateľov, ja už neviem, koľko ich tam mám teraz, ale ďakujem za 11 odoberateľov. Nie, tu neschovávaj sa tu na. Chod sa vrátiť. Dobre. Sa schovaj! Ja žijem! Ja umieram. Žijem! Ale ľudia aspoň videli entitu, no. Umrel? No skúsi tipnúť. Umrel. Jo, ty si taký debil, vole, sa im neschoval. Ale tak čo? Tak to nevadí, však sa vrátim. Dobre. Ale sú ešte tu na. No čak vidím. Ja sa tam skúsim vrátiť. Môžeš ísť. Dobre, ďalšia entita je, ja to tu nevidím, takže môžeme ísť ďalej. Až to už sme mali. Čo je zase? No, 170. To si robíš, prdel. Oh shit. Co to je? Čo je? Ja vôbec neviem. Nie, Zolca! Čierne hovnus. Na to sa... Toto dá to čierne. Schovaj sa. Môžu zmiznúť? Ty vole, to je sila. Môžeme ísť.
Oh my. Ty vole, toto je asi najlepší diel Rooms a Doors. OK, už môžeš prísť. Toto je najlepší diel Rooms a Doors. Áno, 170, áno, mal som pravdu. Woo! No čo to bude, ako to vyzerá? Si pripravený? Si pripravený? Áno. Si pripravený? Pozri Ľudia, ste pripravení? Tam v strede izby sa pozeraj. Ľudia, ste pripravení? Ja nie! To je pekné! Asi sa ešte vráti. Musíš asi počkať 20 sekúnd, alebo 30, ja neviem. Zhasni zelené, bude toto. Dobre. Aby sme to krajšie videli. Ide. Neviem sa započuť. Áno, ide. Áno, ja viem, že ide. Zvedaj! Co to bolo? Bol A170, no poď sem teraz, poď sem. Ne, pokojne. No, Nie. entita je A200. Ako vždy, to viem. Ja, to vieme všetci. Co to je? Toto je fakt najlepší diel, lebo tu idú samé entity. Polena, taká trikisová. A teraz môžeme vyniť. Ne, oni sa ešte vrátia, jak vždycky. Nie, už žiadne nevidú. Poď. Ďalšia entita je 430. Priprav sa na 430, pretože neviem, čo to bude robiť. 430 si hovoril. Áno. Tak to môžeme bežať, chill. Nie, tu nemôžeme bežať, čo som povedal, že to na neskôr, tu je viacej. Schovaj sa pre istotu. Tak tu sa ťažko schovám. Čiže zatiaľ tá čo? A úplne som sa búchol, bubínok. No poticho, ja si tiež teším. Dobre, hovno, poď. Aha, mikrovlnka. Oh shit, nie, tu sa neschovávaj, však otvára skrinky! Ja umrem kvôli tebe. Počkaj, Prečo? zasvietime na to svetla? Zasvietime na to svetla? To nie je dobrý nápad. Okej. Čo ve? Veď nič nejde. Ide. Aha, hej. Hej. Počkaj. Nie, to nebolo, to bol fake. Ty vole. O, kurník. Čo to bolo? Neviem. To čo je? Aha. To je toto, čo rozbíja dvere. Priprav sa. Ten je rýchly. A on umrel. To co je? Dobre si to schoval. Nočný bies! Prichádza A150, prosím, prežijeme, Eliáš, boli sa. Neviem. Nič sa nám nestane, nie? Asi zbedaj. Zbedaj! Pamätám, keď sa bylo toto A150, ak si tam kričal po pozadí, som nepočul, keď začal toto entity sa spavnovať, si normálne tam kričal po pozadí. Hej. Ľudia! Ešte je tam jedna, či jeden.
tento je posledný. Dobre, yes. Môžeš. Ďalšia entita je azbestol, to si pamätaj. Okej. Sme skoro tam. To 94. To 95. Čo víš? Skôj sa, pod stolom, ide to tá entita. Hovno sa Budeme nesvieti. Áno, Nesvieti. uvidíme ju, tam kúkaj na skrinkách. Však Ja vyzerá. hovno vidím. Teraz pozeraj sa na skrinkách. Víš to? Ja nič Víš to? nevidím. Joj, ty uino. Ale ja som sa schovalý, ja som nič nevidel, no. A čo teraz? Mal zasvietiť. To čo ide? Ja neviem, ja úplne hovno vidím. Dobre. A neodchádzaj zo stolu, pretože táto entita bude vedieť, že sa nesklamame. Ty debil, čo si teraz spravil? Tak Dobre. debil, nie, môj padak. Môj padak sa správa divne. Vidíš to? Jo. Oh! No, a nechoď preč zo stolu. Musíš počuť také šumenie, teda nie šumenie, ale jak taký vietor. No tak toho Keď sa počuje v tom budem veľmi ťažko počuť cez svoju telku. No, vidíš. Ešte počujem vietor, nejaký. No, tenký. Ja tiež. Keď sa počuješ také O, teraz! Ha, vidíš? Ale môžeš mi ísť, poď, ideme. Ďalšia entita je čo? Pod stolom, vieš čo, ty umreš, ďakujem. Najväčší debil. Debil, ešte ty, ja ťa zahajem. Ja žijem! Kamo, ja si ťa nájdem. Jak tam ležíš mŕtvý? Akože čo malo akože znamenať? Ty začneš kričať a ty zajmen, a ja zomrem. Zachvat smiechu. Divino. Zachvat smiechu, počúvaj. Nie, počúvaj ma. Ty si povedal pod stolom, tak som to išiel risknúť. A podarilo sa mi to, chápeš? Ďalšia entita, keď moje kalkulácie sú správne. Takže nie. Keď moje kalkulácie sú správne. Skovaj sa pod stolom! Nie, pod stolom, tu na nie! Oh shit. Skoj. To konečne. Wow. Ja som ju videl. Nie, to je zase ten debil. Či môžem? Roztočný? Nie. Počujem, chcem povedať, ďalšia entita, keď moje kalkulácie sú správne, tak má asi A230 alebo 20, ja neviem. Ale tak je tam. Takom čísle. Aj ty by si svoj kanál, Patrik, trošku mohol občerstviť. Nie. Nie, teda ty už nie si youtuber. Skoro. Skoro. Skúšam začal. No, lebo
Ako chudák Paťo tam nemá nikoho, no ako... Ja sa nečudujem, keď nič netočí, no. Kurňa. Poď sa. Wow! Dobre, môžeš vyniesť. Dúfam, že Ujo nepríde. Dobre, poď. Poď, kamo, ale... Dávaj si pozor, ešte si pamätáš to A170? Pretože keď ho... Bež! Keď on z ničo nič príde, tak sme mŕtvi, pretože my ho nepočujeme skoro. Dobre, čo tu sú? Čo tu je? Ja hovno vidím. 230, mal som pravdu. 230 je ďalšia entita. Počka, 505. To koľko izbe pluje? Otváraj! Ja som mŕtvy asi. Nie si. To som otvoril ďalšie dvere. Co to je? Co to je? To sú úplne iné. Čo? Ser na to. Dobre, ďalšia no však... Ja už som hovoril, že ďalšia entita, bolo to A230. Ešte je tu! Ja viem, že je tu. Prísť od 10, majú asi advis od 10 sekúnd. 10, 9, 8. Dobre, môžeme. Ďakujem, že nám otvorili dvere pekne. Dosť veľa. No, dávaj. Vieš čo, pre istotu sa schovaj, keby náhodou ide A170. No, nechám ma počuť. Ešte ma sere celkom, že ho nepočujem. Dobre, nič. Ako to nepočuješ, že? Čo ja počujem? Dobre, GG. Obraz som videl, alebo tá obrazovka bola veľmi biela. Dobre, ďalšie. To je moja baterka, ty. A300. Dobre, A300 je ďalšia entita, čo som teraz videl. Bro. Pod stolom, bo ide! Červeniak. Jasne, určite. Jasné, určite, kamojaci. Tak nejde. No. Dobre. To je démon. Postaraj sa na ňo. To je démon. Postaraj sa, pozri sa, aký je pekný. Hej, určite, ja som tam videl breskota. Cool. Tu máš ďalšie dvere. Tak. Co to pre Boha je? Však to samé entity idú. No? Počujem na čo? Víš? To je ten fialový. Takže musím počítať, že také šumenie je v tom pozadí a ťa budem varovať, okej? Okej. Čo ja neviem. Keď umreš, keď niekto z nás umre, tak končíme videjko. To je podmienka. To nie... Áno. To bude sranda. No však čo, aj tak môžeme zrobiť pokračovanie. Keď ľudia dajú 3 lajky, tak zrobíme pokračovanie. Dobre. Jasne, ja viem, že ty tam dáš jeden, takže ten sa neráta. Keď tam fakt dajú ľudia 3 lajky. No, dajú. Podľa mňa áno. Ľudia sú kamoši.
Aspoň dúfam, no a ináč, lebo... neviem, no. Lebo ja potom neviem, ako... Toto to akože nás obidvoch baví, Ľudvíkovia, hej, takže keby ste tu... Sme skoro tam, Eliáš, priprav sa, čo to je za entitu. Takže keby ste dali tie, ako... Keby ste fakt dali tie 3 lajky... Nie, stoj! Gratulujem. Oh my god! Co bolo? Ja neviem, ale ono sa tu vráti podľa mňa. Áno. To nemohlo byť všetko. Uj, áno. Čo to je? Ja neviem, ale to vyzerá... Oni sú kamoši dvaja. Ja to vidím rovno pred ksichtom. Judaj. Musí obídať. Čo robíš? Môžeme už zmeniť. Ďalšia entita je asi 250 alebo 60. Ticho! Neviem. Dobre. Schovaj sa. Už je ten červeniak. Už ide. To je motorová pila normálne. Viete čo, ľudia, napíšte dole do komentárov, čo vám tento zvuk pripomína. Nie, ide to ten černý, ide čierny asi. Čo ja neviem, na čo som videl. No, super. Poďme. Počujem na čo? Hovno, nič nejde. Hej, áno, a tu si sa ešte musel skovať. A co? Vadí to? Celkom, hej. Určite, aspoň ich krásne uvidíme. Takže nezabudni tom čumí. Ešte poďme. Nepočujem, som si blapoval. Som si dronkal. Potkal. A как? Krásne. Tak. Okej, no, takže nezabudnite dať tie 3 lajčky. Lebo je to fajn. Počujem na čo, rýchlo. Áno. Áno, a ja som to počul. Perimbátka. Áno, počujem na čo. No. Víš, inteligentný letel. Jaký šťast. Nemôže zastaviť. A ináč čo ľudia, mali ste pekné Vianoce? Ja áno. A čo ty, Paťo? Ja som mal zatiaľ dobre, pohoda. No vidíš. Môžete napísať do komentárov, že aké ste mali Vianoce. Počkaj, stajba, hľadám videjko. Ty musíš v každom videu, vo videu hľadať videjko. To je úžasné. Oh shit. Jej, to je ten kreslený! Dobre ľudia, takže tu ukončíme krásne video, lebo Patrik umrel a bohužiaľ. Takže toto si ešte vychutnajte. A čaute, lebo Patrik umrel. Čau, uvidíme sa v ďalšom videu. Paťo, chceš sa rozlúčiť? Tablet? Nie! Čaute.